Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Uh, dám, dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Medardovské obdobie tohto roku prinieslo veľmi výrazné zrážkové uhrony na mnohé miesta Slovenska. Tie strašili nielen tým, že voda zotrvávala dlho na jednom mieste, bolo báhno na cestách, zastavovala sa doprava a hrozilo aj vyliatie niektorých malých tokov. Keď je veľa vody, je zle. Keď je málo vody, je zle. Čo s vodou v našich mestách? Dobrý deň, sledujete 24 podcast do počasia klíme. Moje meno je Miriam Jarošová a budem sa dnes na vodu v meste, či je dobrá alebo nie je dobrá, pýtať mojej dnešnej hosky, pani inžinierky Martiny Pavlikovej, ekologičky. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň deň. Zároveň ste aj expertkou na ochranu tečúcich vod. Ale odrazím sa od tej ekologičky. Čo robíte, keď prídete do práce? Je to rôznorodá činnosť. Veľa pracujem pri počítači. Čiže Zoznamujem sa s nejakými stratégiami, čítam analýzy, rôzne materiály, ktoré sa týkajú životného prostredia, vzťahov, rôznych zložiek toho životného prostredia, organizmov, ktoré žijú medzi sebou, ekológie vo všeobecnosti je o vzťahoch medzi organizmami a prostredím. Je, čiže všetkého tohto sa nejako musím študovať, lebo tie poznatky idú veľmi rýchlo dopredu. Ale našťastie chodím aj veľa do terénu, čiže chodíme s kolegami pozerať rôzne rieky, tie miesta, ktoré sú ešte pekné, ale ktoré sú aj nejakým spôsobom poškodené a ktoré sa musia opraviť. Takže vy sa vlastne na tú vodu a prírodu pozeráte tak komplexne. Áno. A čo hovoríte na taký ten trend, že čo najviac zabetonovať, aby tá voda, ktorá spadne, čo najrychlejšie zmizla z toho miesta a opäť sme sa mohli suchou nohou dostať z bodu A do bodu B? Z technického pohľadu tomu rozumiem, pretože takéto spevnené plochy sa udržiavajú relatívne ľahko, proste príde nejaký stroj, človek vyčistí, ne, presne ne? Hej, prebehne a, a je to ako celé vyčistené a pekné. A z druhej strany nám to prináša obrovské množstvo rôznych negatívnych javov. Tá voda samozrejme po takýchto spevnených povrchoch odteká, odteká preč do kanalizácie, potom preč do krajiny. Druhá vec je, že tieto spevnené povrchy sa veľmi prehrievajú. Ako mm -hmm. na to zasvieti slniečko, álo, tak álo. akumuluje to teplé a potom je Hej, ale teplo. poznáme, že máme také tie meské ostrovy tepla, ktoré dokážu Česne. byť horúce v lete a čím dlhšie je teplo, tým je tá teplota horšia, horšia a my si teda veľmi neoddychneme. Takže vy ste za to, aby tie plochy síce zostali také ako keby spevnené, ale aby nejakým spôsobom tá voda v, v meste a v nejakých meských aglomeráciách zostávala? Áno, určite. A tam... kvôli čom? Je to, je to z rôznych strán, sa na to môžeme dívať. Od toho nášho ľudského, užívateľského, že vodné prvky sú príjemné, ochladzujú okolie, atraktívne. No, dá sa robiť aj tak, aby to nebolo s komármi. <tým> dobre, alebo dobre. sa povieme si, že je to súčasť životného jasný. prostredia. Nie je to každý deň celého nášho života a dá sa proste voči tomu brániť. Plus, čo, čo možno si neuvedomujeme až tak priamo, je, že tá voda v meste naozaj je to, čo nám pomáha zvyšovať odolnosť tých miest voči zmene klímy, zvyšuje komfort života v tých mestách, hlavne v tých väčších mestách, ale je to aj v tých menších, pretože v mnohých mestečkách okolo, že zdá sa, že aha, že však tu už hneď za poslednou ulicou máme nejaké pole alebo niečo podobné, ale aj tie mnohé, tie polnohospodárske alebo aj lesné pôdy sú rovnako schutnené, spevnené, ako, ako, ako keby boli zabetonované v niektorých prípadoch. Takže voda, voda v meste áno, Aj. ale ako to urobiť, aby tá voda v meste nám, poviem to tak hlúpo, slúžila. Viete, aby... E sme my boli jej pánom a nejako ju snažili sa ukočirovať. Mali sme možnosť vidieť práve na toho medarda, že, že to teda nebolo veľmi šťastné, keď toľko milimetrov vody spadlo. Zároveň samozrejme treba priznať, že tie milimetre vody boli skutočne extrémne. Ale čo robiť, aby sa takéto situácie neopakovali? V ideálnom prípade uh, dobre plánovať. Dobre plánovať uh, rozvoj toho mesta, vedieť, že kde tá voda bude tiecť, pretože uh, jednoducho fyzika funguje, či je to mesto alebo, alebo nie. Jasne. Čiže niekde, niekde bude tiecť, niekde sa bude zhromažďovať. Uh, ak sme nie až tak dobre plánovali, prípadne mm -hmm. tie mesta sa vyvíjali v určitej dobe aj tak živelne, že jednoducho Alo. to rástlo, tak v tom prípade opäť je potrebné vrátiť sa späť k tým plánom, preskúmať si, kam tá voda ide, kde sa zhromažďuje, kde, kde nám vlastne nejakým spôsobom niečo za, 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 zaplavuje napríklad ano. a tomu potom prispôsobiť ďalšie opatrenia. Tam, kde sa dá, tak tú vodu zadržiavať, nehavať, vsakovať od... Nevšade sa to samozrejme dá, nemáme proste mesta, ale napríklad uh, máme zelené strechy, rôzne fasády, kde vlastne tú vodu už len tie listy uh, do tej vegetácie to, zadržia áno. v určitej samozrejme miere. No a potom dostať, snažiť sa dostať vodu pod zem. Jednoducho dať. Pod zem? Pod zem, pod zem do podzemia. Čiže Ako buď tam ju zadržať, alebo tam jej nejako pomôcť, že nech ide z mesta preč. Uh, Či po, aj aj. aj, aj. Buď ju môžeme dať do vsaku. Tam, ano. kde je to možné, môže vsakovať, môže tiť podzemnú vodu, môžeme urobiť aj technické riešenia, čiže rôzne sakovacie bloky, ale aj podzemné nádrže, kde tú vodu zachytíme a potom používame na polievanie, mm -hmm. ale aj na splachovanie, pranie a na rôzne ďalšie a účely. Toto už niekde funguje, niekde vo svete takýto ano, spôsob? Áno, vôbec to nie je nejaká jadrová fyzika, musím <laughs> povedať, je to, je to celkom bežná vec, dokonca aj niektoré mesta na Slovensku už majú viacero takýchto opatrení. Ja som zozvolená, vlastne naša samozpráva už v 2014 a postupne uh -huh. skúšať takéto, Také takéto záhadné hej, opatrenia. Hej, hej. Hej, hej. A, a tam, kde to ide, kde ešte máme nejaké zelené plochy, kde, ktoré nie sú spevnené, tak, tak ich chrániť, prípadne rozširovať, ak to ide, a vlastne násmerovať tam vodu zo tých pevnených ploch, aby tam mohla vsakovať. Tam sa opäť uh -huh. dá pomôcť, aby to nebolo len tak, že sa to vyleje na nejaký trávnik, pretože na tie trávniky... Tie intenzívne nemajú veľkú vlastne schopnosť. Hej, hej. Áno. Čiže rôzne sa dajú robiť rôzne prielahy, rôzne vsakovacie, dažďové záhrady, rôzne mm -hmm. jarky a podobne. Mm -hmm. Viem, že v Českej republike funguje taký projekt, že Dešťovka sa to teda volá, kde vyslovene štát podporuje činnosť malých komunít, dokonca malých rodín na to, aby mali svoj vlastnú, svoju vlastnú nádobu na dažďovú vodu. E, nič podobné som na Slovensku nezachytila. Myslíte si, že toto by bola tiež jedna z ciest? Ako... Lebo viete, na jednej strane je sucho, chýba voda, na druhej strane nám táto voda, ktorá pada z neba, len tak boha pustou odteka. Či by aj toto bola nejaká cesta? Určite. Na Slovensku už máme prvé dotatočné schémy aj na úrovni napríklad samozpráv alebo samozprávnych krajov, ale aj Ministerstvo životného prostredia už má takúto dotačnú schému, aj keď je určená skôr pre samozprávy alebo verejné budovy. Uh -huh. Netýka sa to ešte nejakých podnikateľských subjektov alebo, no, alebo rodinných domov, že by existovali nejaké vouchery. Že by si, Aha, že by sme si. No, áno, také ja sme... Ešte nie je, uh, ale ja už som sa stretla s tým, že ako tak skôr so vtipom hovoríme, že dážďovka, že, že, lebo, lebo uh, to, to, tá dešťovka je taký, taký fajn uh, Aho, tak, názov. No dúfam, že sa Češi neurazili. Hej. A, ale viem, že, že vlastne České a teraz Slovenské ministerstvo životného prostredia už mali niekoľko stretnutí, že tá komunikácia tam je, aj keď ten záujem sekcie vôd na ministerstve zatiaľ teda nie je pretavený do nejakých úplne konkrétnych mm -hmm. napríklad nám chýbajú normy nové normy na, na dažďové vody, ktoré by vôbec pomenovali tie jednotlivé prvky, prvky čo sú čo to za, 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 čo, ako by mali byť konštruované. Tiež sa veľa rozpráva o návrhových dažďoch. To sú vlastne nejaké veličiny, na ktoré sa navrhujú naše stavby, Návrhove... mesta. Aha, to myslíte, že koľko asi vody spadne Áno. a podľa toho sa, sa potom, ja neviem, treba odtoky robia. Áno? Áno, Áno tým, že sa zvýšuje vlastne extrémnosť počasia? No, samozrejme. Tak uh, už tie situácie, že kedy na jednom mieste naprčuje za pár hodín niekoľko desiatok milimetrov zrážok, tak už nie je niečo, čo sa čo bude opisovať, neviem, áno, koľko desiatok rokov, ale, ale je to relatívne bežné alebo bežnejšie, bežnejšie a tie hej. silné alebo intenzívne dažde Uh, už teda trápia aj uh, nielen tie veľké mesta, ktoré, ktoré tým naozaj trpia, lebo, lebo tých spevnených ploch tam je veľa, ale aj menšie mesta. Keď už ste sa toho dotkli, teda myslím, klimatickej zmeny, lebo Svetová meteorologická organizácia tvrdí, že práve jedným zo znakov klimatickej zmeny je stále extrémnejšie počasie a v našich zemepisných šírkach aj extrémnejšie zrážkové uhrny, čo sme mali možnosť teda, teda zažiť. Uh, čo sa deje, s tou dažďovou vodou, ktorej taká strašná masa spadne na zem a zostane tam stáť a treba z kanalizácia nestíha. Čo sa potom stane s tou dažďovou vodou, keď sa jej podarí nejakým spôsobom do kanalizácie sa dostať? Môže len tak prešúme tou kanalizáciou a vypustiť sa niekde? Na Slovensku máme veľkú väčšinu kanalizácií jednotnú. To znamená, že v určitej chvíli sa zmieša dažďová voda s vodou komunálnou komunálno, áno, stavkou hej. A e, tá kanalizácia a potom čistiarne odpadových vôd sú e, projektované na určitý objem. Ako mm -hmm. náhle príde intenzívna zrážka, tak samozrejme sme ako keby nad tým nad objemom. Tým, jasné. A existujú tzv. odľahčovacie komory, cez ktoré tá voda vlastne nečistená, prepadne a ide priamo do toku. To znamená, že už sa nestihne celá vyčistiť. A povieme si, že tak toto necháme tak, nech to ide a ono to ide preč. Áno, čisto z tých technologických fyzikálnych dôvodov, keby sme pustili takéto obrovské objemy vody do čističky, tak do čistiareňe tak my máme vlastne vypláchne celú. Aha. Tam sú tie bakterie, ktoré papajú to znečistenie a keď tam príde veľmi zriedená voda, tak jednoducho robí to problémy pre tú mhm. čistiareň a preto sa používajú tie odľahčovacie komory. Na druhej strane tá znečistená voda, ktorá nám ide pri tej intenzívnej zrážke, veľakrát do O nejakého toku, ktorý predtým bol veľmi málo teda a zavodnený málo a teplá voda hej. a tak a. ďalej, tak to nám potom spôsobuje obrovský problém. Z toho krátkodobého hľadiska uhyný rýb a z toho dlhodobého hľadiska potom najmä ak je zregulovaný ten vodný tok, tak potom vlastne absolútna strata samočistiacej schopnosti a vlastne zhoršenie toho stavu toho vodného útvaru. A ak som tomu správne porozumela, vlastne tá dažďová voda škodí niekoľkokrát. Prvýkrát v meste, keď zostane stáť a potom teda zastaví dopravu, potom keď už sa dostane do tej kanalizácie a je jej tak veľa, že tá kanalizácia to vlastne nestíha, nevyčistí a potom to ešte aj zničí ten tok, do ktorého sa to dostane. Pra, pra, áno. Presne toto je to, že my keď sa rozprávame napríklad s rybármi alebo s ľuďmi, ktorí e, sa stretávajú už len s tými riekami a vodnými tokmi ano. a vysvetľujeme im, že treba začať v mestách, treba začať v krajine, tak oni nám hovoria, čo, čo to tu rozprávate, my, my, treba vieme, my, dať, my vieme, treba dať niekomu pokutu a ja hovorím, ale, ale komu, keď tá voda vlastne Ach, ide hore. z celého mesta. Ano. Takže toto je veľmi úzko previazané a keď hovoríme o stave riek a potokov na Slovensku, tak musíme sa pozrieť aj o, o, na mesta a na vodu, ktorá tam je. Je nejaký nápad ako z tohto von? Okrem toho dobrého plánovania. Áno. O, naozaj treba podporovať malých, malých nejaké malé nejaké prevádzky, domácnosti, ale aj veľké firmy, nové štvrte, keď sa budujú, aby tá voda nešla do kanalizácie, aby nešla do vodných tokov priamo, ale aby sa zdržala v krajine. Pretože na jednej strane nás spôsobuje povodne, za, zatápa ano, nám určitá jasné. zemia a veľmi rýchlo potom, ako odznie tá zrážka, tak príde sucho a tá voda nám potom chýba. Čiže aby tá voda zostala v krajine, všetky možné opatrenia robiť a úplne najlepšie, aby to išlo do podzemia. No, druhým... To, toto je všetko akože fajn, že vybudovať nejaké vodozádržné, nejaké veľké nádoby, kde sa bude teda táto dažďová voda zhromažďovať a kde bude čakať na to, čo sa s ňou urobí. Ale čo potom v prípade, že tých zrážok bude nejak málo? Čo potom s tými vybudovanými, vybudovanými nádobami alebo s tou vybudovanou štruktúrou? Čo, čo s tým potom? Tak bude čakať, kým sa. Bude naplní. čakať, kým začne pršať. Kým? Hej, áno, áno. <laughs> Hej. Uh, druhá vec je, že, že uh, vždy, keď sa vlastne robia tieto prepočty, tak uh, samozrejme my to prerátavame, že ak by sme nemali túto uh, infraštruktúru, tak by sme používali pravdepodobne pitnú vodu na polievanie, splachovanie mm. a tak ďalej. Ano. A tým, že my máme stále ešte relatívne lacnú vodu, no. tak uh, nevychádza až tak veľmi dobre tá, tá návratnosť týchto mm. investícií. Mm. Ak by sme tam ale však zarátali tie, tieto externality, to znamená, čo nám to urobi, treba na tej infraštruktúre, ano. na doprave na skratených príležitostiach druhým, a tak ďalej, jasné, tak pravdepodobne by nám to vyšlo oveľa lepšie a práve tam by mal nastúpiť ten štát a podporiť. Aj keď to nie je trhovo alebo nejako ekonomicky zatiaľ efektívne, keď štát si povie, že vidíme, že je tu negatívny trend, potrebujeme to teraz už začať budovať, lebo aj ja o 5-10 rokov už bude neskoro, mm -hmm. tak práve tam tie dotačné schémy by mali ísť a teda dúfam, že, že aj pôjdu. Mm. A robí štát aspoň nejakú osvetu? Lebo viete, dosť sa pohybujem v takejto tej prírodovednej oblasti a bývam na takej menšej, menšej dedine v blízkosti mestečka, ale veľa nejakých tých zo štátu ponúknutých možností, že čo by sme mohli robiť, som teda nezachytila. Musím povedať, že v tomto asi boli aktivnejšie samozprávy už v minulosti. No. Začali aj jednak na tej miestnej úrovni, ale aj na regionálnej úrovni. Napríklad Bratislavský samozprávny kraj mal, myslím, že možno 6-7 rokov dozadu už stratégiu adaptačnú, kde práve zrážky riešili veľmi intenzívne. Asi v tomto ten štát trošku zastal, alebo zaspal, tak poviem. Aj keď teda posledných možno 2-3 roky už sa o tom viacej rozpráva. Aj teda sú nejaké dotačné schémy vybudované, tak ešte vychytávame také tie, tie niedobre nastavenia, až napríklad z akých budov sa tá dažďová voda, voda môže zachytávať a jasné, no. jasné, Takže dúfam, že toto sa podarí odstrániť, pretože, ako som vravila, tak nie je to jadrová fyzika v iných krajinách. Už dávno, dávno fungujú aj dotačné schémy aj pre domácnosti, aj pre samozprávy, pre podnikateľské subjekty, takže nie je rozdiel v tom, že či tá voda padne na nejaký obchod alebo na nejaký obecný úrad. Treba, ju zadržať. Presne Treba tak. ju zadržať. Keď hovoríme o vode, a už ste to povedali, že tá voda v prírode aj v meste je e, potrebná na to, aby nejakým spôsobom e, zjemnila tie dopady klimatickej zmeny na bývanie v meste. Čo by ešte mal malá samospráva alebo tí, ktorí sú taký aktívnejší v tomto, čo by ešte mali tlačiť, že čo čo s tou vodou, už keď ju v meste máme, čo s ňou sa ešte dá všetko urobiť, aby sme ju čo najviac využili, keď už teda spadla z neba v takom veľkom množstve. Vodné prvky sú jedným z najatraktívnejších vo verejnom priestore. Ja keď som brávala, že som zozvolená, a sme teda tam skúšali už nejaké e, opatrenia tak. A čo vy máte vo zvolenie také, čo tu v Bratislave nemá? O, ja si myslím, že asi všetko <laughs> podobné rovnaké <laughs> máme, ale no. e, konkrétne jeden priestor vo zvolenie pri autobusovej a vlakovej stanici pri technickej univerzite e, bol tam teda taký trávnik, čo už tak v júni, v júli začal byť bol také taký tej, anó, tej anó, farby. Anó, anó. A nikto tam nechodil, pretože tam bolo naozaj veľmi teplo. A e, Urobili tam vlastne vodozadržné opatrenia zo strechy auli, z budovy. Ano. Vlastne zviedli vodu do podzemia, do nádrží a potom to cez fotovoltiku dávajú von a je tam fontána. A ten priestor, ktorý bol naozaj absolútne nevyužitý, tak zrazu je atraktívny. Chodia tam decka, chodia tam mamičky, chodia tam seniory si posedieť, je tam jazierko, sú tam nejaké žaby a podobne. Normálne to tam žije, ano, hej? Áno, áno. Priestor, ktorý bol neatraktívny, ktorý bol v podstate len taký, že niekto prebehol, pretože museli ísť na tú stanicu, tak zrazu je to miesto, kde sa môžu tí ľudia zastaviť, môžu sa rozprávať, môžu vlastne ten, tie sociálne vzťahy tam rozvíjať. A to je niečo, čo v našej spoločnosti podľa mňa veľmi potrebujeme. Proste rozprávať sa, nebyť, že ty tam zatvorení, ty tam zalezení, ale, uh -huh. ale potrebujeme vlastne nejakým spôsobom komunikovať. Čiže atraktivita verejných ano. priestorov cez tú vodu. A samozrejme zvyšuje to takú pohodu v tom meste. Ja sa veľmi často stretávam s tým, že ako úplne prvá voľba je vlastne zakupované také tie brány, ktoré tak rozsia. Áno, taká tá hmlava, hmlačí, ako sa to hovorí. Veľmi často samozprávy ako prvú voľbu to používajú. Lebo je to áno. Ale zase používa sa tam pitná voda do toho, lebo detská tam pobehujú a podobne. A ten efekt je relatívne malý. Ono sa vlastne obmedzí naozaj len na bezprostredné okolie. Hej, malo, veľmi plochu. A čiže, čiže tie mesta by skôr mali robiť premyslené, plánovité opatrenia v miestach, kde napríklad sa vyskytujú ľudia alebo zraniteľná časť populácie, uh -huh. čiže deti, seniory a tie vodozádržné prvky kombinovať aj s tým, že aby, aby tá voda išla potom do okolia, aby ochladzovala svoje uh -huh. okolie. Áno, lebo teda... Znova poviem, ten teplný ostrov mesta dokáže veľmi veľa vodnej pary prijať na to, aby sa, to, aby sa ten priestor stal príjemnejším. No a myslíte si, že je dostatok odborníkov na to, aby, poviem to tak laicky, chodili po Slovensku a šírili v tomto duchu osvetu? Myslím si, že tá téma už sa stáva tako, takou známejšou, že už, už naozaj aj ľudia si to vyžadujú od tých samozpráv, aby sa tomu venovali. Na čo narážame je, je nedostatok projektantov. To musím povedať, že to sa ma pýtajú dosť často ľudia, že nemáš niekoho, kto by to vedel nakresliť, uh, aby sme vlastne mohli, mohli to potom urobiť. Čiže, čiže takí tí vodári, ktorí toto vedia vyrátať, uh, urobiť, uh, opečiatkovať. Ktorí dajú, dajú na to he, ten štempel, he, he. že áno, že je tak to Čiže, to má byť, no. Ak niekto rozmýšľa, čím bude alebo aké ako zmení povolanie, tak, <laughs> tak myslím si, že toto je veľký, veľký priestor na trhu. No. Ako Ja skôr mám taký pocit, že, že ľudia hľadajú rýchle riešenia, že, že chcú že hneď, hneď to vyriešiť, uh, len to treba ano. aj premyslieť. No, to rýchle riešenie počas volebného obdobia je fajn, lebo môžete sa s tým hneď prezentovať, čo ste všetko urobili, ale z toho dlhodobého hľadiska teda asi treba myslieť nie na jedno volebné obdobie, ale na, dlh, na dlhšiu dobu. Áno, áno. A plánovať. Máme územné plány. Nemali by byť len o tom, že, že kde čo postavíme a, a aké nejaké príbudnú byty, ale malo by to byť aj o kvalite toho, mm -hmm. toho života v nich. A myslíte si, že vy sa teda s tými samozprávami stretávate, stretávate často a myslíte si, že to samozprávy pochopili, že naozaj tu máme zmenu životných podmienok na Slovensku z dôvodu klimatickej zmeny a že naozaj sa treba starať tak širšie o to mesto? Ako ktoré? dosť je to podľa mňa spôsobené aj, aj tými konkrétnymi problémami. Tie, ktoré si už zažijú také dažde, ako mali na Medarda, no. tak skôr či neskôr pochopia, že, že už sa to nevráti, že už to mm -hmm. nebude tak ako niekedy. Ale stále sa stretávam aj so samozprávami, ktorí si v tom územnom pláne bez akýchkoľvek problémov nakreslia bytovú výstavbu pri nejakom vodnom toku. A potom sa čudujú, a potom sa čudujú hej? že, že buď im to niekto nepovolí, lebo ano, je to v záplavovej zemie, oblasti, jasne. alebo keď im to povolí, takže proste príde... Im to vytopí. Presne tak, presne tak. A to sú všetko vlastne náklady, ktoré, keď sa zráta, tak ani pre tých ľudí to nie je v poriadku a pre tú prírodu už vôbec, vôbec nie. nie. Uh, myslíte si, že týchto osvietených samozpráv, alebo ako ich mám uh, nazvať, bude v budúcnosti pribúdať viac a viac? Pretože takýchto tých udalostí, ktoré sme tu zažili uh, práve okolo Medarda, tak takých podľa všetkého bude pribúdať? A myslíte si, že tie samozprávy si sú toho vedomé, alebo respektíve, že či voliči budú toto vyžadovať. To toto že či to to, to volí, druhé, či, hej. Či to volí, dobre, či dobre. budú vyžadovať a no. akceptovať. Či príjmu aj to, že uh, budeme sa musieť nejakým spôsobom možno aj obmedziť v určitých činnostiach. Napríklad v tej výstavbe pri tých vodných tokoch no, alebo niečo to, podobné. To nehovoríte dobre. Skúste no. to, to Nie niečo iné. Skúste niečo iné. Uh, ja no. viem, že je to nepopulárne a veľa, veľa uh, ja neviem, neviem, si predstaviť starostu, ktorý príde a povie, že no tak milí vážení, tak tu na vaše Tuto pozemky. nebude? Tuto nebude. Áno. Na druhej strane my proste nevieme prerobiť fyzikálne zákonitosti. Áno, to to, to hej, tak to proste bude. Hej. Hej. A buď, buď si to tie samozprávy uvedomia a zidú z tej kratšej cesty a povedia si, že áno, tak to mesto musíme naplánovať a musíme na tom trvať, pretože nám to ušetrí možno aj ľudské životy a majetok a, a hodnoty. A, a zase na druhej strane aj ľudia si asi budú musieť zvyknúť, že, že nie každá ich nejaké želanie alebo nejaká fantázia, že ako si to vysnívali, že bude realitou. Proste tá klíma sa mení a mnohé veci, ktoré sa nám zdali, že a, tak to tak bolo, technicky sme to vedeli zvládať napríklad povodne, tak zrazu to tak už Asi nie, hej. Prečo my ľudia máme takú jednak krátku pamäť, to je jedna vec, že si veľa vecí nepamätáme a to, že nás vytopilo pred x rokmi, tak to už... To, to bolo, to bolo. Prečo nechávame tie veci zajsť až na takú hranu, až potom príjmame často veľmi bolestné rozhodnutia a snažíme sa veci riešiť. A chceme potom veľmi rýchlo, aby sa to vyriešilo. Možno je to taká, také spolahnutie sa a technici 10 ročia nás utvrdzovali v tom, že to zvládneme, že stačí mm. vyššie hrádze a stačí nejako niečo tuto zregulovať a postaviť. A sme si zvykli a sme uverili v to, že, že vieme, že sme múdrejší ako tá príroda. Mm -hmm. A potom mm -hmm. zrazu, keď prídeme na to, že, že nie, že, že všetko, čo sme 10 ročia nejakým spôsobom regulovali rieky, alebo, alebo proste zadlážďovali, aby sme nemuseli proste prejsť ani kúštiček po, nejaké po nejaké, tráv... hej, hej. nejakom trávniku alebo niečo podobnom, tak zra vlastne prichá na to, že, že tie dobre myslené opatrenia v skutočnosti boli slepou uličkou. A potom veľmi ťažko sa potom priznáva, že, že tak musíme to robiť inak. Musíme mm -hmm, sa vrátiť sme sa k tomu, pomýlili, áno. musíme sa vrátiť k tomu, čo možno poznali naši starí rodičia, že nehávali priestor tým riekam, aby sa tam klukatili, aby, aby sa vylievali, aby sítili tú krajinu vodou, aby nás potom nižšie nezatopili. Tak toto je všetko, čo, čo dosť ťažko sa vysvetľuje ľuďom, že tak nebude to takto, ako sme si zvykli. Uh -huh. No je to také smutné trošku, že sa musíme na vlastných chybách učiť a že vy teda chodíte po tých samozprávach a snažíte sa šíriť takúto osvetu. Čo z vášho pohľadu, z pohľadu teda expertky na ochranu tečúcich vod považujete v rámci Slovenska na najdôležitejšie? Čo by sa malo urobiť ako prvé v tomto? My hovoríme o takej ako keby triáde alebo troch takých krokoch. Ano. V prvom rade chrániť to, čo ešte nám zostalo zachované. Tie úseky vodných tokov, povodí, ktoré ešte sú schopné napríklad držať vodu, ktoré ešte dokážu previesť ten povrchový odtok dole do podzemia. A ešte také máme? Áno, máme viaceré úseky riek na Slovensku, ktoré sú v dobrom stave. Nie všetky, ale ale máme také. Uh, druhým krokom by malo byť potom zlepšiť manažment, uh, čo sa týka vôd, využitia... Ako manažment povodí alebo také niečo? Aj po vodí, aj vodných tokov. To znamená, že keď, keď využívame napríklad vodné toky, že odoberáme z nich vodu, tak by sme mali iba do takej miery, aby sme nepoškodili, nepoškodili. Tie vodné útvary. Áno, A to znamená aj v krajine. To znamená, keď máme polnohospodárskú alebo lesnú pôdu, Hej. tak využívať tú krajinu, aby sme nespôsobovali ďalšie poškodenie. Áno. A tretia časť je potom opraviť to poškodené, to, to, čo sme vlastne ako keby nejakým spôsobom neurobili dobre. Uh, používa sa taký anglický názov, že restore nature, uh -huh. že opraviť, opraviť prírodu. Opraviť prírodu. Uh -huh. uh, v súčasnosti je napríklad veľká debata o tom na úrovni Európs Európskej komisie. Mali by ísť aj nové fondy uh, nejakým spôsobom podporné mechanizmy. Uh, pretože A čo sa... sa pod tým myslí, prepáčte, čo sa myslí pod tým opraviť prírodu? Uh, vrátiť nejaké to do pôvodného, no do pôvodného asi nie, ale do takého stavu, čo najbližšieho tomu, ako to bolo treba, si ja neviem, pred 40 rokmi, pred 50 rokmi, alebo ako, ne, neviem si to celkom dobre uh -huh. predstaviť. V prípade vodných tokov dokonca my ani nemáme nejakú hranicu, že kam to vrátiť. Áno. My hovoríme o tom, že dať riekam tú možnosť, aby sa vyvíjali prírodzenie, to znamená, Aha, takže že dať dynamiku. Hej? Tam, kde sa dá im dať priestor, aby, aby si vlastne tou vlastnou silou treba zmeandrovali, uh -huh. ten tok si nejakým spôsobom zmenili, ale len tam, kde to je bezpečné Aha. pre ľudí. Takže keď sa kedysi robili také tie dlaždené kanály, viete, takže teraz, keď sa ten betón bude z tých kanálov vyberať, to sa tiež bude brať akože... Ob, presne. Ob, áno? Presne, presne. Fúha. To je výborný, výborný príklad. <laughs> Dobre. Naši kolegové vodohospodári, keď prvýkrát o tom počuli, tak boli úplne vydesení, že 10 sa niečo, ročia nie. niečo robili. Na druhej strane oni už sami vidia, že, že nie je to udržateľné. Mm -hmm. V miestach, kde uh, naozaj sa nič neohrozuje, tak je aj pre nich efektívnejšie, lebo jednoducho už nemajú toľko peňazí, aby to neustále, neustále opravovali do toho projektovaného stavu. Áno. Čiže my e, si tak ako debatujeme o tzv. opúšťacom paragrafe, že vlastne umožníme normálne legislatívne tej rieke, aby išla tam, kde chce. Áno. Ale stále hovorím tam, kde je to bezpečné. Nie, A že nie... my to pustíme niekde, Jasne. tuto do Bratislavy alebo, alebo do iného mesta. Čiže e, mimo e, sídelnú krajinu chceme, aby tie e, rieky išli, išli do krajiny. Išli po svojom. Áno, aby, tým pádom, aby mohli vlastne sítiť tú krajinu vodou. Mm -hmm. o, tak, takisto vodozadržné opatrenia e, v krajine by mali byť mimo vodných tokov. Alo. Nevytvárať nové nejaké bariéry a tie, ktoré sú nejaké nefunkčné, uh, migračné bariéry, ktoré vlastne neprepúšťajú uh, tie vodné organizmy, ale aj sedimenty, tak by jasné? mali byť vlastne spriechodňované. A, a ďalšie a ďalšie opatrenia, také opravné, aj keď to tak znie technicky, tak, ale ano, tak, tak technikou to, potrebujeme. To sú, hovorili ste o troch. Ktorý z tých troch je také, že najrychlejšie, aby sa videli výsledky a ktoré... Uh, potrebujú viacej krokov alebo viacej rokov na to, aby sa tie výsledky ukázali. Asi najrýchlejšie uh, je ten druhý stupeň, čiže mm -hmm. lepší management, áno, to, no, je, áno, to je áno, to o Áno, to sa dá hneď asi. Tam sa zmeniť nejaké metodické postupy, nejaké metodické osmerenia, to sa dá asi hneď. Dá, aj keď tá implementácia, keď no, sa to jasné. naučíme na Slovensku. Áno, samozrejme. A asi najdlhšie budú trvať tie opravné mm -hmm. o, o, nejaké zásahy, pretože o, treba vyriešiť napríklad aj vlastníctvo alebo dohodnúť sa s vlastníkmi pozemkov, že, že s tým budú buď súhlasiť alebo dostať nejaké kompenzácie alebo, alebo nejaké iné typy o, nejakých o, no, kompenzácií, tak poviem. Tiež veľakrát je to o tom, že, že tie vodné toky, ktoré my chceme pustiť do tej krajiny, tak musíme vyriešiť, že raz za čas sa možno vylajú aj na nejaké pole, zničia nejakú úrodu. Čiže treba aj s tými polnospodármi ale by, hovoriť. Na to a by mali by byť nejaké poistenia alebo niečo podobné? Nie? Mali by byť, ale, ale... ale niekde, keď napríklad existujú také územia a, a teraz by sa to malo vyčlenovať tzv. územia s retenčným potenciálom. Ale, ale... To znamená, že keď nám ide nejaká rieka ohroziť mesto, tak samozrejme tak sa to, to tam... nehnáme. Ale... Ale sa to, to tam. Presne. Presne. Hej, hej. A uh, tu na asi, keď by to sme to tak raz za čas vyliali, tak asi im to tak len ľahko nepo, neprejde, ne, neprejde. Aj, aj nepoistia, áno, že keď vedia, áno, že raz že za 5 rokov. Byť, čiže tu už by mal pristúpiť k štát nejakým dotačným uh, schémam a opäť uh, sa dohodnúť s tými polnohospodármi, že áno, tak ochránil si mesto, tak uh, dáme, ti nejaké... dáme ti nejakú kompenzáciu. Tak, hej. Tak. Uh, v akom horizonte predpokladáte, že, že by toto mohlo byť a mohla by tá krajina sa opäť podobať na takú, nechcem povedať, že prírodzenú krajinu, ale na takú krajinu, na ktorú sa tak s úľubou pozriete a vidíte, že tam sa tá riečka tak kľukatí, tam je nejaký lesik, nejaká remiska. Koľko by to mohlo? Trmať? Ideálne, že zajtra. <laughs> Včera bolo neskôr. <laughs> tak, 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 tak. Uh, ja, ja mám trošku takú obavu, že či to vôbec stihneme, lebo tá zmena klímy, tie negatívne no. dopady jednoducho uh, to, to nie je niečo, čo by sa iba modelovalo. My už mm, sme vlastne álo, svetkami toho. Mm. Presne, že sme, sme súčasťou toho teraz. Čiže čím skôr si to uvedomíme a čím skôr my ako voliči, možno aj tých politikov, podporíme, že áno, chceme to. Ako možno čas nie, ale, ale no. tí, ktorí, ktorí to naozaj berú vážne, tak by sme mohli aj možno silnejšie tým politikom povedať, že áno, máte našu podporu. Mohlo by nás byť viac počuť, hej? Presne tak, presne tak. No, takže, takže pozajtra <laughs> opravujem. Dobre, takže keď sa toto všetko urobí, potom všetky tie vodezádržné opatrenia pred nejakými veľkými mestami, hej, sa tam tá krajinka tak pekne zútulní, bude to tam také opravené, ako ste vypovedali, takým tým terminus technicus, tak sa potom môže stať, že také silné zrážky, ktoré sme tu teda na Medarda v Bratislave mali sa tak pekne rozložia kol dokola a mesto zaplavené nebude. V Vo... V ideálnom prípade, opäť áno, ako sme áno, idealisti, áno, áno. Tak, tak by to malo fungovať samozrejme do určitej miery. Keď príde nejaká zrážka, že sa zleje aj ja Samozrejme, koľko, veď 100 toto mililitrov. bolo... Áno, to, tie zrážky, ktoré spadli teda na Medarda, sa vyskytujú raz za 100 rokov, takže tiež to bolo niečo nezvyčajné. Hej? Ale netreba také nezvyčajné zrážky, aby, boli, aby mali mesta problémy s áno. prepravou. Takže myslíte si, že v ideálnom prípade by to mohlo zabrániť? Hej? Áno. Dokonca máme aj v Bratislave priamo jeden z veľmi pekných príkladov v Karlovej SIC, kde vlastne robili práve takýto zrážkovo-tokový model a rôzne opatrenia a teraz vlastne postupne tie opatrenia doplňajú. A verím, že ak by sa takto pospájali rôzne sídla, lebo aj napríklad jedno mesto asi to nevyrieši, musí no, vlastne samozrejme, debatovať musí to s ostatnými. Byť okolie, tak, ano. tak, tak. V Trnave sú napríklad zaujímavé opatrenia priamo v meste, ale aj v okolí vlastne plánujú. Viem, že aj tam, na, na v okolí Bebravy a v okolí uh -huh. Nitry sa takéto niečo teda chystá, lebo tiež sú tam ľudia, ktorí si uvedomili, že, že niečo treba Treba ano. robiť, hej. Takže keď sa takto ľudia podávajú dokopy, uh, myslíte si, že by to mohlo s našimi mestami vyzerať lepšie? Ja som optimistka. Myslím, že áno. aj to by som... <laughs> <laughs> Chcela mať váš optimizmus, hej. No a keď sa ešte tak pozrieme mm. do sveta. Je už niekde nejaká aglomerácia, kde to takto funguje? Tých prípadov je viacej, už len keby sme išli do Čiech, do Holandska, v Nemecku. No dobre, Holandiania, tak jasne, tí tam majú vodu hneď, tak tí s tým musia niečo robiť. Ale teda v Čechách okrem tej dešťovky, majú ešte nejaký projekt, ktorý by sme si mohli my tiež osvojiť? My sme boli asi pred troma rokmi, uh, sme sa zobrali rôzni úradníci, ekológovia, aktivisti, sadli sme do auta, išli sme sa pozrieť uh, na tri dni a mali sme veľký pro problém, že čo vybrať, lebo toho bolo tak strašne veľa. Uh, od, uh, veľmi pekných revitalizovaných riek priamo v meste, napríklad Churdi má veľmi pekne revitalizovanú riečku, až po také prírodné opatrenia na revitalizáciu riek, napríklad Bečva, ale aj napríklad protipovodňové opatrenia taký veľmi známy polder žichlinek, ktorý má niekoľko mm -hmm. miliónov kubíkov vody, e, vie zadržať. Polder, aby sme vedeli, to je miesto, kde keď sa začína voda hromadiť, tak sa vlastne tam Nám tá voda robili. odvedie. Hej, tak ako keď niekto náhodou. Áno. Čiže my sme si povedali, že nepôjdeme niekde do Holánska, alebo kde, kde, sú úplne iné spoločenské, ekonomické podmienky, že poďme tuto k Čechom, že ktorí sú v podstate skoro začínali sme rovnako. A, a, naozaj veľmi pekné opatrenia boli, ale aj na Slovensku už to teda pribúda pomaličky. Učíme sa aj na svojich chybách, lebo, lebo nie vždy sa to podarí, ale myslím si, že, že sa dá škálovať, že keď je niekto proste na malej úrovni, väčšej, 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 že dá sa to spájať, môžu robiť svoje opatrenia. Bežné domácnosti, áno. celé štvrte, noví developery máme už príklady aj tu na v Bratislave, keď nové štvrte sa vlastne stávajú už so zelenými strchami, sakovacími opatreniami a podobne, čiže, čiže už len to správne nakombinovať na, na a možno sa dívať trošku viacej do budúcnosti, do budúcnosti ako 4 um, roky. Um, um, um. Takže podľa vás voda... V meste áno, ale a urobiť tam, dajme také tri, že čo najdôležitejšie tam spraviť, aby tá voda v meste neškodila. Zachytiť vodu tam, kde to ide. Áno. Previezť ju do podzemia tam, kde ano. to ide a využiť ju potom ako, ako na, na akékoľvek atraktívne, odolnostné a neviem aké ďalšie účely. Toto boli nápady pani inžinierky Martiny Pavlikovej, ekologičky, expertky na ochranu tečúcich vod. Čo robí s vodou v meste? Ďakujem, že ste boli. Sledovali ste 24 podcastov počasia a klíme.